Čo tam robíš na kalkulačke, ty kokos? Ja nemám kalkulačku, aj počítač hlavou. Aha, ty už len. Čo si to povedal predtým, som zabudol. Že Cosa Nostra, ne, sicílska mafia. Ty si prepitý, alebo čo? To je kokos práve, že triezvy, zajtra budem prepitý. Klopať. Však ešte neviem, ale nekam určite. Ja, že teraz si borby bolo, čo si ho nedvíhal? Ja som bol v kuchyni jesť, ne? V čom? V čom? Kokot šlapka. To je koka morvie tam. No? Vezmu, že je štedroš. Ty štedroš? Kokot. Že je štedrušek, povedz. Krát. Čo? Čo? Že je štedroš. Luis Financial. Ako? Luis Financial. Hej. Teda? Teraz kade beháš s tými malými nohami? Však nikade. Z roboty domov a z domu do roboty. Víš. A telo tiež nosíš? Kokot kamarád, obočie už je. Akurát stojím pred zrkadlom, víš. Čo? Akurát stojím pred zrkadlom, mám obočie, dobre rastie. Asi je dobre vyšivené. Hej. No? Teda? Šíle, víš. A Denisa je kde? A čo ja sa starám? Kurva, vyjebaná špinava. Však to je tvoja láska, ale nič, ak ty už ju prenchoval, ona už není kurva. To je kokoček, áno, ona už není taká. Jebnutý. Dneska ona volala mi henta Monika, vieš. No, viem. A ja, že toto je tvoje číslo, lebo ja som ho nemal. Ona, že áno, že dobre, dám ho Janovi a hneď zložila. Hej. No, ale on ho už má, som počul. Odkiaľ? Čo ja vím? Ten si sa ma pýtala. Odo mňa ne, ty kokos. A odkiaľ? A ja som ho ani nemal predtým, ne? A ty si prepitý, ty už ani nevieš. Hej, No. práve, že viem. Joj, Kristovo, no. A Skiro ešte robí s tebou? Teda? Ešte ho furt počúvaš? Tomu ver, furt ukazuje a pičoviny, že kúkenice čítam, niečo nemám a také. Taký je hlúpy, ne? No. A pustí ťa aj k slovu? Nekedy, hej. Keď zýva, ne? To je kokot. A furt vykrikuje, že si... Chcel som sa opýtať, kedy sa Baklažan vráti na haciendu. Teda Jakub Bakajsa, kedy sa vráti na haciendu. Ohľadom čoho? Z čoho to máte? Lebo vo Fanradu dávali reklamu na túto linku, že sa máme hocičo odpýtať. A nám vrta v hlave, kedy sa Baklažan vráti sem. Moment, prosím. Baklažan? V stredu sa vráti. Prosím? V stredu. Už dojde? No, už dojde v stredu. A aby sme vedeli čakať do obeda, alebo až po obede? Po obede. Tomu to je z autobus Šataja, ne? Hej? Určite. A potom už tu bude? S nami bývať zase na haciende? Áno, bude s vami bývať. A tak dobre, lebo sme sa báli o to, že čo je s ním. My nevedeli, tak my sa museli zavolať na infolinku, že keď dojde Jakub Bakajsa. Musíte prichystať pohostenie a určite dojde. No, áno, on sa ľubí vypiť. A môžem sa ešte opýtať niečo? Nech sa páči. A že prečo si schoval on eura do ponožiek? Kto? Že Jakub Bakajsa si schoval eura do ponožiek a nevieme prečo. Lebo sa znížila ich cena. Aby sa neznížila ich cena, pardon. Jaj? No, To vlastne on drží našu ekonomiku. určite. Tak vlastne on je patriot. No, Dobre, ďakujem veľmi pekne, do počutia. príjemné ráno, do počutia. Počutia.